lekári, múdri bylinkári, ktorí už vtedy dobre ovládali byliny, liečili tým spôsobom, že aby človek ani neochorel. Veľký dôraz sa kladol na prevenciu a tým chcem aj začať. Prevencia, pokiaľ človek už ochorel v starovekej Číne, tak sa to považovalo už za zlyhanie toho lekára. Bo už človek ochorel, tak niečo sa nesprávne robilo. Samozrejme, ochorieť môže každý z nás, ale ja by som vám chcel na začiatok povedať také 3 základné body, najskôr ich vymenujem a potom ku každý trošku rozvediem. 3 základné body k tomu, aby ste neochoreli, aby ste si udržali zdravie, pokiaľ je to možné počas celého roka. Takže prvý z tých bodov je, nazval som to tzv. Vnútorný optimizmus. To mám. Dobrá, tak to je výborné. Cez zimu je slniečka menej. Častokrát sa deje, že 14 dní, proste 20 dní človek slnko nevidí a to na psychiku negatívne vplýva. Ľudia sa stávajú apatickí, tí, čo majú sklony k depresiám, tak sú depresívni, tí, čo majú sklony k nervozite, sú nervóznejší než počas obdobia, keď slnko na oblohe je. Ale napriek tomu, že toho slniečka je menej, napriek tejto objektívnej príčine, ktorú nevieme vyriešiť, je dobré, keď človek si to slnko vo svojom vnútri vie udržiavať. Keď dokáže ráno vstať a napriek tomu, že si uvedomuje, čo všetko blbého čaká dnešný deň, tak si vie navodiť tzv. Dobrú náladu, vnútorný optimizmus. Dobre pomáha k tomu, keď sa predýchate a hneď ráno sa trošku aj zacvičíte pri otvorenom okne a vnímate prítomnosť, vnímate to, že žijete, máte z toho radosť, vnímate svoj dých. Buddhistickí mní si používajú aj jogíni svoj dých na to, aby vstupovali do hlbokých stavov meditácie, že sa zamerajú na svoj dých, na nič iné všetko vypnú a svoju pozornosť koncentrujú iba na svoj dých. Ja som mal pred pár mesiacmi meditáciu s jedným buddhistickým mníchom, on strávil 15 rokov v kláštoroch na Srí Lanke, v Thajsku a tak. A on už dosahoval také hlboké stavy, že v hlbokom meditačnom stave prestane dýchať. Tak svoje funkcie telesné spomalí, až úplne eliminuje, že prestane dýchať. A to v buddhistickej praxi je bežné. Ale ja vám chcem to povedať, že pokiaľ robíte meditáciu na svoj dých, tak je to veľmi zdraviu prospešné. To dokonca v dnešnej dobe už aj lekári odporúčajú astmatikom, ľuďom, ktorí majú dýchacie problémy a často trpia na zápaly priedušiek, plúc a tak ďalej, tak im odporúčajú dýchové cvičenia. Proste dýchať, prehlbovať svoj dých, vnímať svoj dých a pracovať s dýchom. Takže ja tu mám inak jednu svoju knižočku, ktorá je o meditácii, tak potom, ak by ste chceli na konci, je možné, o bylinách knihu nemám, ale o meditácii mám. Je to čisto praktická kniha, ktorá aj toho najväčšieho analfabeta určite naučí aspoň tie základné meditačné kroky. Meditácia podporuje imunitu, dobrá nálada podporuje imunitu. To určite nepodceňujte. V dnešnej dobe sa veľmi veľa hovorí o tom, že ako naše choroby súvisia s našim vnútorným naladením. Zisťuje sa, že veľmi veľa nemocí, ak nie každá, má nejakú svoju vnútornú príčinu. Tak, to je ten prvý bod. Druhý bod je dostatok pohybu. Napriek tomu, že celý deň beháte za deťmi, fungujete, ste maminky, väčšinou sa nezastavíte, tak napriek tomu toho pohybu nemáte dostatok. Pod pojmom dostatok pohybu mám na mysli dostatok pohybu na čerstvom vzduchu. Buď si zacvičiť, dobre, aby ste celé svoje telo ponaťahovali, uvoľnili a my okrem krvného obehu máme aj tzv. Lymfatický obeh, to je lymfatický systém, ktorý je veľmi dôležitý a my tú lymfu, našu tekutinu v tele nechávame úplne proste zamrznúť. A to je, z toho potom pramení veľmi veľa chorôb.
Skúste si, ak máte oslabenú imunitu alebo trpíte často na nemoci, skúste si začať behávať každý deň 5 minút. Nemusíte viac, 5 minút okolo činžáku. Nebojte sa, že si ľudia o vás budú myslieť, že ste blbci, že tam beháte. Oni venčia psíkov. Pekne, zabehnite si 5 minút, ale poctivo každý deň. Kľudne večer, aby vás nikto nevidel. Zase tak, aby vás niekto tam nenaháňal, nejaký chlap. Nech muž, dajme tomu, zatiaľ vás z okna kontroluje. A zabehnite si 5 minút a uvidíte, že sa vám imunita zlepší. Na čerstvom vzduchu, či je vonku minus 10, či je plus 10, každý deň zabehnúť si. A uvidíte, že vám to prospeje. To je druhý bod, dostatok pohybu na čerstvom vzduchu. Tretí bod sú látky a komponenty, ktoré potrebujeme do tela dostávať, aby sme boli zdraví. Odporúčam jesť plodiny, ktoré sú u nás dostupné, a to hlavne kapustu, kyslú, teda to znamená po česky zelí, kysané zelí. Je to veľmi, to viete, na vitamín C bohatá látka. A nielen vitamín C, obsahuje aj mliečny cukor, obsahuje mnohé iné minerály, meď, zinok, látky potrebné pre nás. Je to plodina, ktorá je tu u nás z našich zemepisných šírok, a to znamená, že pre náš organizmus určená. Druhá vec sú jablká. Nekupujte v Kauflande, v Lidli a v týchto hypermarketoch, pretože tie sú striekané viac ako 15 krát, to by ste neverili, ešte samozrejme sú dovážané od... Ak máte niekoho známeho, je hodne ľudí, ktorí majú chalupu a majú tam jablone. My nie sme domáci, ale už cez priateľov sme si našli ľudí, ktorí nám dodávajú tzv. Biojablká, lebo nie sú striekané a máme ich zadarmo. Tak ak máte nejakých známych, ktorí vám môžu jablká dodávať, tak jedzte jablká. Jedzte cez zimu jablka, každý deň 2 jablčka a budete zdraví jak repa. Samozrejme, citrusy odporúčam v malej miere, pretože je to exotické ovocie a na to, aby sa mohlo k nám doputovať, tak je totálne prechemizované. Nemyslíte si, že to všetko je iba v tej kôre, keď olúpeme citrón, pomaranč, greb, že tým sa zbavíme tých chemikálií, oni sa dostávajú aj dovnútra, ale sám citrusy jedávam, pokiaľ som chorý, tak si dávam greb, pretože grapefruit on obsahuje veľmi veľa tzv. Bioflavonoidov, to sú látky, ktoré vitalizujú organizmus, nie len teda vitamín, greb obsahuje veľmi veľa C, porovnateľne s citrónom obsahuje beta-karotenáčko, obsahuje minerály, ale tieto bioflavonoidy, ktoré stimulujú organizmus k tomu, aby sa vyrovnal s chorobou, aby zabojoval. Z citrusov je greb najzdravší. Potom by som dal na druhé miesto citrón, ktorý takisto je zdraviu veľmi prospešný, ale keďže proste uprednostňujem radšej tie plodiny, ktoré som hovoril, jablka a kysané zelí, tak v podstate ja citrusy neviem, pokiaľ není zle. No, ten grapefruit je dobrý aj na to, keď máte horúčku, vysoké teploty, tak on dobre osviežuje organizmus, sťahuje teplotu a ešte okrem toho vám uhasí ten smäd, tú žízeň, pretože častokrát sa vám stáva, že pijete, máte vysokú teplotu a stále ste dehydrovaní. A keď si vytlačíte polku grapefruitu, zmiešate si to s bylinkovým čajom a vypijete do poludnia, po poludní zase, tak tá žízeň sa uhasí. Teraz toľko k tým 3 bodom. Ešte tam spomeniem kšen. Budem tie byliny hovoriť po česky, pretože častokrát sa slovenské názvy odlišujú značne, i keď chren, to by ste porozumeli, ale nekupujte si sterilizovaný kšen, ktorý predávajú v obchodoch. Buď si zožente proste na trhu od babičiek, ktoré tam predávajú pekne vykopaný koreň, alebo sa dá aj v tých Kauflandoch a iných hypermarketoch kúpiť koreň chrenu, ktorý našťastie tým, že chren je
je divo rastúca bylina, tak oni nepoužívajú na ne žiadne pesticídy a chemické látky. Takže keď si kúpujete chrén, tak máte takmer 100% istotu, že to je bio. Napriek tomu, že to nie je uvedené, že to je bioprodukt, tak väčšinou neobsahuje žiadnu chémiu. Chrén je veľmi zdravý. Jedzte celú zimu chrén. Kúpite si koreň, mužovi dáte úlohu, aby ho nastrúhal doma. Kľudne môžete na tom hrubšom, proste na tom strúhači, ak máte to na tie tenúčke a na tie hrubšie, tak kľudne môžete na tom hrubšom. Zostane vám tam viacej C, pretože chrén obsahuje veľa C vitamínu a C pri styku s kovom sa eliminuje, stráca sa, umiera. A urobte si na to iba sladkokyslý nálev, to znamená cukor, sol, ocot s vodou, a zalejete si to, keď vám to vychladne, si to zalejete. Už nič s tým nemusíte robiť, nesterilizujte to v žiadnom prípade. Dáte si to do chladničky, vydrží vám to 2 mesiace, proste 3 mesiace, bez problémov. Kým to neskonzumujete. Musí to byť celé ponožené? Áno, zalejte celé. Aby bol ten chrén zaliatý, kľudne, môže byť zaliatý aj viac, nič tým nepokazíte. Tá šťava do seba absorbuje chrén, tú síru, chrén obsahuje veľmi veľa síry, obsahuje prystížice a látky, ktoré uvoľňujú hlieny, ktoré chrípka nemá rada, to znamená ničia vírusy, aj baktérie. Okrem toho je to chutné, keď si večer ku chlebíku dáte vždycky aj za pár lyžíc chrénu. Neprežeňte to, chrén, ako aj zázvor, k nemu sa za chvíľočku dostaneme, je látka, ktorá vám môže narušiť žalúdočnú stenu, tie proste slizy, ktoré tam máte, aby vám chránili žalúdok, tak vo veľkom množstve, ale to sa nemusíte báť, aby ste museli zjesť veľmi veľa. Ja ho jedávam hodne a nikdy sa mi nestalo, že by som... Potom to má za následok bolesť brucha, pokiaľ by ste to praktikovali často, tak aj dajme tomu žalúdočné vredy a tak ďalej, ale v normálnych dávkach sa nemusíte absolútne báť. To je nastrúhané, ja som to... Áno, nastrúhané, áno. Syrový nastrúhaný. Syrový, nastrúhaný, normálne. Normálne studený, ako by na saláte. Áno. Dať zovrieť, aby ten ocot a tie cukry tam Vodu a zalívať nebo studený? až keď vychladne. Aby ste si zachovali všetky výživné látky, tak až studený. Prevaríte si vodičku, dáte si tam cukor, ocot, sol a keď proste to vychladne, samozrejme rozmiešate, aby sa to dobre roztopilo, zalejete a je to hotovo. A ešte pridať ume octu. K ume octu sa dostaneme. No, Peťka. Ten ocet jablečný Môže byť jasné. Jablečný alebo ume ocet môžete dať, to je z umeboší japonských sliviek ocot, ktorý sa dá kúpiť v zdravej výžive. Je slaný ako čert, ale je veľmi liečivý ten ocot. Ja som ho začal používať aj na zápal krku a zistil som, že veľmi dobre likviduje vírusy, baktérie, pokiaľ máte bolesti v krku. Dáte si ho do takej flaštičky, aby ste si ho mohli kvapkať, ten umeocot, normálne si odlejete a držíte si ho v tom. A keď vás bolí v krku, tak si nakvapkáte na mandle, na celý proste dnu nosohltana, aby vám to... On obsahuje veľmi veľa solí, takže jednak vám vytvorí taký film ochranný na to, ale má vynikajúce protibakteriálne a protivírové účinky. Používa sa aj na rôzne črevné virózy. Pokiaľ máte tie tzv. Letné chrípky, keď dieťa zvracia, alebo aj vy to chytíte od neho, doprovázané prújmem, tak normálne si dáte za lyžicu ume octu proste zjesť, čistý, môžete to potom trošku zapiť. Nechutí to vábivo, je to veľmi slané, veľmi kyslé, ale zvládnete to a proste je dobrý. No, k tomu chrénu som vám chcel ešte povedať, pre deti je priateľné, keď si z toho nastrúhaného chrénu odoberiete do inej flaštičky a zalejete to medom.
To znamená chren s medom. Pomer 1:1. Koľko chrenu, toľko medu. Zalejete, aby ten chreník bol pekne zaliatý tým medíkom. A môžete im to dávať aj ako na podporu imunity, ako prevenciu. Zoberiete malú lyžičku, nie za plnú. Postupne, po pár dňoch ten chren prestane byť pálivý. Ale prvé dni páli. Tak to znamená, že proste dáte, trošku naberiete na lyžičku a dáte deťom od 3 rokov úplne bez problémov. A čo? Aj skôr. No, môžete aj skôr, ak vám to dieťa zje. My sme od miminiek, tak toto zrovna miminku, samozrejme, treba voliť veci, ktoré ono vie skonzumovať, ale pokiaľ už to dieťa má rok a vie normálne papá tuhú stravu, papá jedlo, tak môžete všetky tieto veci, ktoré vám hovorím, na úskalia vás upozorním, môžete normálne podávať. Samozrejme, deťom dávame menšie dávky, maličké dávky, ale všetky byliny sú určené, až na pár výnimiek, sú určené pre detičky. Ešte spomeniem vec, ktorú som nepovedal. Byliny, na rozdiel od chemických látok, vaše telo, vašemu telu pomáhajú bojovať s nepriateľom a nespôsobujú to, že človek, dajme tomu, dostane teplotu, tak klasická vec, dá si tabletku, aby ju zrazil. To je chyba. Pokiaľ teplota nevyskakuje nad 38, a to sa týka aj detí, tak ich nechajte bojovať. To telo nechajte bojovať, pretože teplota signalizuje to, že je v tele nejaký zápal, je tam nejaký infekt a zvýšená teplota pomáha ničiť toho nepriateľa. Či už sú to vírusy, či už sú to nejaké iné patogény, pomáha. To je prvá vec. Druhá vec. Ak vy hodíte tabletku hneď tomu dieťaťu, vidím, že povedala, že ho bolí hlavička, vyskočila teplota na 37,8, dáme paraleník, aby dieťatko bolo dobré. Nie. To telo potom učíte tomu, že ak sa niečo deje, tak príde niekto zvonku, to je tá tabletka, ktorá všetko vyrieši. To znamená, vychovávate svoje deti, organizmy vašich detí k tomu, aby mali oslabenú imunitu. To telo musí zabojovať, musí bojovať a keď mu začnete dodávať byliny, konkrétne pri teplote, je to tužebník ilmový, ktorý obsahuje kyselinu salicylovú, je to a kôra z vrby, takisto ju obsahuje ešte vo väčšej miere, tak z kyseliny salicylovej sa začal robiť aspirín a acylpirín. Jeden ten Bayer, ktorý objavil aspirín, tak proste on mal nejaké problémy a uvaril si vrbovú kôru, dal si a zistil, že reuma mu povolila a zistil, že teplota mu ustúpila. A potom začal s tým pracovať, keďže bol chemík a extrahoval látku, ktorá to spôsobila. To bola kyselina salicylová, ktorá sa vo vrbovej kôre a v tužebníku ilmovom vo veľkej miere nachádza. Ale detičkám ešte lepšie tieto byliny, keďže obsahujú kyselinu salicylovú, ktorá pre deti nie je veľmi určená, ale v malej miere, to sa nebojte, to nemá tak jak aspirín, tak ja ich dávam, vždycky ich miešam s lipou a s kvietem bezu černého. Pretože lípa a kviet bezu černého podporujú potenie, znižujú horečku a keď k ním ešte pridáte ten tužebník alebo tymián alebo proste tú vrbovú kôru, tak pomáhate tomu, aby telo proste sa s tým vysporiadalo. Ďalšiu bylinu, ktorú určite si zapíšte a myslím, že viacerí z vás ju aj poznáte, je třapatka nachová, po česky, latinský názov Echinacea purpurea, alebo sa môžete stretnúť ešte aj s názvom Rudbeckie nachová. Je to bylina, ktorá pochádza pôvodom od severoamerických indiánov a stala sa veľkým hitom v západnej civilizácii. To znamená, že v dnešnej dobe ju môžete kúpiť v lekárniach na rôzne spôsoby, ako tinktúru, ako tabletky, to znamená ten koreň, pretože najviac liečivých látok sa nachádza v koreni, tak oni
vysušia tie korene, rozdrvia ich na prášok a potom nadávkujú do kapsúl. Alebo si môžete kúpiť aj samostatný koreň. Prosím vás, nekupujte, alebo nemá význam si kupovať čaje, kde máte veľký nápis chřipková směs s echinacеou. Keď si pozriete zloženie, tak zistíte, že ten čaj obsahuje kviet bezu, mátu peprnou, tymián, ňať, ešte niečo, lekožicí kořen a 5% kvietu echinacei. Ale je tam obrovský nápis čaj na chřipku s echinacеou. Neuškodí vám, samozrejme, kľudne ho pite, ale ak chcete terapeuticky echinaceu používať, tak na toto je absolútne neúčinná. To by ste mohli vypiť galóny toho čaju a aj tak by vám to nič nepomohlo, pretože proste ona je tam iba na ozdobu. Je to len reklamný ťah. Preto echinaceu používajte buď v tých práškovaných tabletách, alebo ak ste dospelí, tak tinktúra je veľmi dobrá. Ja používam aj ako 120. Ja si tinktúru vyrábam sám, pretože to je najlacnejšie. Pretože echinacea je bylina, u ktorej laboratórne bolo zistené nasledovné. Ona jednak sama o sebe in vitro v skúmavke likviduje víry a baktérie. To znamená, má protivírové a protibakteriálne účinky. To je jedna vec, to je jedna stránka veci. Ale vo vašom organizme ona spôsobuje ešte ďalšiu vec, ktorú v skúmavke nerobí, a to je, že podporuje vaše lymfocyty, biele krvinky a špeciálne makrofágy, to sú biele krvinky veľké, ktoré majú za úlohu v tele to, aby likvidovali, videli ste film, tu je rozprávky, čo dávajú život, byl jednom jeden život. Tak jedna časť bola venovaná bielým krvinkám a tam boli makrofágy, také gulky, ktoré chodili. A keď nejaký zápal v tele vznikol, tak oni prichádzali, zhromažďovali sa na to miesto a pohlcovali vírusy a baktérie. Náš organizmus to dokáže. Echinacea ich vitalizuje. Ona im pomáha, ona ich nabíja energiou k tomu, aby oni proste, pretože každá choroba bielej krvinky oslabuje. A ona práve naopak ich vitalizuje. Takže echinaceu určite doporučujem na všetky, pokiaľ má aj dieťa, alebo aj vy, oslabenú imunitu, tak ona sa používa ako výborný imunostimulant. To znamená podporovateľ imunity. Echinacea je jedna z bylín, ktorú môžete aj v tehotenstve, aj kojace. Maminky. Ono na těch kapkách, totiž pokud jsou v alkoholu, tak tam ze zákona musí být vždycky napsané, že to není protihodné a pro děti. Jako lékárnice, jako já tomu rozumím. Spousta léků to má uvedené nebo přípravku, protože buď je to kvůli alkoholu, nebo nebyly testovány protihodné, takže to tam raději neuvedou. Ale mě to řekla i samotná lékárnice. Ne, jestli teda, když už mluvím, písané zelí, četla jsem D-test, nejlépe vyšel z Lidlu. Její normálně ta privátní značka obsahuje nejvíce C, je nejméně chemicky ošetřené. Ale jako z těch, co dělali, z těch 56 vzorků, tak vyšla nejlépe. Jakože tam dokonce ani nedodávali to C, že to obsahovalo nejvíce, nejméně, že konzervativní. Jedno písané zelí je jedno české na trhu. Jedno české, jediné. To brněnské je bez konzervačních látek, co je podle takové to zeleno-bílé. Jo, to německé, to je Zeleno-bílé, červené. Alebo na trhu Najlepšie domáce. K tomu zelí. Najlepšie je, keď si robíte doma sami do súdka, ale ani my si nerobíme zelíčko, kupujeme, ale objavili sme jedno bez konzervantu, úplne ako a chutí skvelé, ale keď pani odporúča z Lidlu, že vyšlo v testoch ako dobré, kľudne, ak si môžete vybrať, tak... Ale ešte sa dá robiť pikles, asi poznáte kvasená zelenina, manželka to s obľubou robieva, tak je to, nastrúhate si zelíčko, nastrúhate si mrkvu, červenú řepu do toho, môžete si tam aj kšen pridať
cibulu natlačíte do súdka, dá sa kúpiť 2-litrový súdok a už po dni a po 2 dňoch už vám to kvasí a ten proces mliečného kvasenia už tam prebieha, množí sa tam C, množí sa tam B12, vitamín, ktorý inak v rastlinnej ríši nie je, iba v mesitej, B12 dôležitý vitamín, ale v kvasenej zelenine je, on sa tam tvorí. Je aj v pive, preto mám tak rád pivo. Ale je aj v tejto kvasenej zelenine, kde kvasný proces prebieha, tak tam je. No, správna poznámka, alebo teda dotaz na tú echinacea, neviem, odkiaľ to tá pani lekárnica mala. Echinacea je práve že bylinka, ktorá je úplne neškodná a dokonca aj vo vyšších dávkach, keď si ju dávate. Keď mám chrípku, že lahnem, tak si kľudne môžete dávať proste každú hodinu za polovicu polievkovej lyžice tinktúry echinaceovej a nič tým nepokazíte. Nemá známe vedľajšie účinky a nestretol som sa u bylinára, mám na mysli aj tie známe autority, Jiří Janča, Pepa Centrich, Bodlák, najznámejší českí bylinári, Pavel Váňa, dokonca jedna česká bylinárka, celkom šikovná, teraz neviem jej meno, ktorá napísala špeciálne knihu Bylinky pro maminky a deti. Prosím? Táto nie, to je iná. Tak táto proste aj v tejto knihe uvádza echinaceu ako úplne ako košer, neškodnú aj pre kojace ženy, aj pre tehotné. Takže neviem, odkiaľ to tá pani mala, ale správna poznámka je to, že častokrát na príbalových letáčikoch, napríklad kúpite si echinacevú tinktúru a je tam napísané nevhodné pro deti do 3 let. To nie je preto, že tam sú drahé testy na to, aby ste mali prípravok, ktorý je určený. Echinacová tinktúra, ja som dával deťom od malička. Samozrejme, miminku nebudem dávať 25 kvapiek, ale dám jej 5 kvapiek proste echinacovej tinktúry do čajíku a je to úplne neškodné. Pre miminečko od narodenia, od proste úplného prťovska. Preto častokrát máte na tých letáčikoch uvedené, že nie je vhodné, pretože tie testy sú drahé, alebo to obsahuje alkohol, tým pádom to nie je vhodné pro deti do 3 let. Od echinacei by som chcel spomenúť ďalšiu bylinu, ktorá má výborné vlastnosti na všetky tieto vírové aj bakteriálne ochorenia, a to sú grepové jadierka. Neznamená to, že si máte kúpiť 10 grepov a jadierka z nich povyberať a žuť. Môžete aj to urobiť. Grepové jadierka môžete žuť, ale predávajú sa výťažky z grepových jadier, kvapky, ktoré sú na glycerínovej báze. Predávajú sa aj na alkoholovej, teda to znamená ako proste v etanole vyluhované, ale aj v glycerole. Konkrétne, ak vám môžem doporučiť, ja osobne používam od doktora Popova, je to česká firma, nie sú predražené, na rozdiel sú na trhu českom aj také švajčiarske, ktoré je pravda síce, že majú percentuálne vyšší podiel toho výťažku z tých jadier, ale sú neúmerne drahé. A používam toho doktora Popova, tie sú veľmi osvedčené. A tento výťažok z grepových jadier, tieto kvapky, pridávate detičkám, proste dáte im čajík a keď im tam dáte tú echinacevú tinktúru a tieto kvapky, tak máte výborný liek na nachladnutia, chrípky, aj pri horúčke samozrejme. To je to spolu. Kolik by ste na tých kapek? Tam máte napísané, že tuším 15 až 20 kvapiek akože denne, tak ja, dajme tomu dieťaťu, ktoré už má 6 rokov, tak tam dám proste 10 kvapiek tých grepových jadier plus 10 echinaceí a kľudne to dám 3-krát denne. Ale když je nemocné. Keď je nemocné, áno. Keď je nemocné, nie. Keď je zdravé, vôbec toto nedávam. Keď je zdravé, vidíte, to som preskočil. Okrem tých jablk a toho kysaného zelí,
keď je dieťa zdravé aj na podporu imunity, tak vám poradím výborné imunostimulanty sušené, ktoré sa dajú zadovážiť a veľmi ich odporúčam. Je to plod rakytníku. Rakytník rešetlákový je ker, ktorý poznáte ho asi viacerí. Na trhu sa dá kúpiť olej z rakytníku, dá sa kúpiť sušené, akože zase rozomleté semienka a máte ich v kapsuliach. Ale sú to drahé produkty, lebo ten výrobca vám už nejakým spôsobom spracúva tie semienka. Dajú sa nazbierať, jednak si ich ľudia pestujú doma. Ak máte niekoho, kto má rakytníkový ker, tak sa dohodnite a choďte si k nemu nazbierať na jeseň, na podzim. Potom dá sa kúpiť sušený rakytník. Na trhu je firma Grešík, ktorá robí priamo balený sušený rakytník. V lekárni Althea, ktorá je oproti Domu zdraví vedľa Hudobky na poliklinike, sa dá proste kúpiť. Prídete tam a pani to má normálne v regáli, alebo priamo v tej Althei vám aj naváži. Keď poviete, že chcete 100 gramov rakytníku plodu, tak ona vám ho naváži. I jakékoliv bylinky další. Aj iné. Ale ak vám môžem odporúčiť, tak kupujte si byliny od Grešíka. Vôbec, ako ja nie som žiadny jeho lobista, ale je to bylinár, ktorý má firmu a byliny, ktoré dáva na trh, má celo územné pokrytie, to znamená, kúpite jeho byliny kdekoľvek. Firmu má v Dečíne, ale on sám je bylinár a venuje sa tomu, to znamená, tie byliny spracúva tak, ako sa má, šetrne a zbiera ich v čase, kedy sa majú zbierať, na rozdiel od tých firiem, tých megafiriem ako Megafeed, Leros a iné, ktoré proste kombajníkmi vám to posekajú a častokrát tá bylina vôbec nemá vôňu. Zalejete si repík, nechutí ako repík, chutí, ako keby ste si zaliali sušenú trávu. Od Grešíka tá bylina má svoju vôňu, má svoju chuť, to rozoznáte hneď, že ten človek to robí tak, ako sa to má. Takže ak vám môžem odporúčiť, alebo viem, že aj tuto v Tvarožnej Lhote je nejaká lokálna firma, alebo sú lokálni bylinári, ktorí vám byliny predajú v 100% stave, tak ako sa má. V Holíči je výborný. V Holíči je takisto. A takisto si môžete sami chodiť zbierať. Potom v debate, keď budete chcieť, tak vám prezradím dobré miesta v okolí Hodonína. Ešte k tomu rakytníku sa chcem vrátiť. Rakytník v čerstvej forme, keď otrhnete, tak sa hovorí, že jedna bobulka vám pokryje celodennú spotrebu vitamínu C. Jedna čerstvá bobulka, je to malá bobulka. To znamená, on to patrí medzi úplný vrchol v tom potravinovom reťazci potravín, ktoré obsahujú vitamín C, ďaleko viacej než citrón, ďaleko viacej. Jemu môžu konkurovať už iba šípky. Naše šípky, proste, ktoré sa zbierajú. Takže rakytník určite konzumujte cez zimu. Ďalší podobný plod je břišťál. Břišťál obecný. Takisto ho dáva na trh Grešík, firma Grešík, a dá sa kúpiť v tej Althei. Ja to robím tak, že mám proste tieto plodíky sušené a ešte vám vymenujem ďalšie, mám ich pekne v poličke a deťom odsypem do misky z každého trošku. Prosím? Normálne žvíkať, jo? Žvíkať. A oni to pekne zjedia. Keď rakytník je veľmi kyslý, takisto ten břišťal je veľmi kyslý. Břišťal inak znižuje aj horečku. Samozrejme, pokiaľ dieťa vám onemocní, alebo vy, tak si tieto plody dávajte často. Rakytník, břišťal. Ďalší je kustovnice čínska alebo gouči. Píše sa to goji. Červené plodíky malé, asi takejto veľkosti. Je to plod, ktorý pochádza z Číny. Obsahuje opäť veľmi veľa C, veľa beta-karoténu a veľa iných látok. Zistilo sa, že v Číne, v oblasti, odkiaľ táto kustovnica pochádza,
tak ľudia sa dožívajú enormne vyššieho veku než iní ľudia, pretože často jedia, alebo sú proste, je to pre nich častý pokrm, pustovnica čínska, gouči. Píše sa to goji. Potom vám odporúčam výborný sušený plod aronie. Aronie je to tzv. Černý ježáb. Veľmi veľa C-čka, P-vitamín obsahuje tzv. Rutín, obsahuje minerály, podporuje imunitu. Na chudokrvnosť je aronie výborná. Plod aronie. Opäť dá sa kúpiť od Grešíka. Nechcem vám ho propagovať, vôbec ma neplatí, ale on tieto veci produkuje a dajú sa proste od neho zabezpečiť. Tak, a ešte posledný známy černý rybís sa dá takisto od Grešíka kúpiť sušený. Tak tieto mám proste na poličke a z týchto 5 plodov im odsypem. Kľudne im tam prisypte ešte hrozienka, klasické, sušené, pretože tie sú sladké a vyvážia tie čiartovsky kyslé rakitníky a břišťále. To vám to vyváži. Náš najstarší syn by to inak nejedol. Pokiaľ by som mu hrozienka ku rakitníku nedal, tak proste by to nejedol. Tak. Jesť. Normálne do misky, normálne sušené plodíky. Z každého tohto, čo som vám vymenoval, kľudne dajte 5 až 10 plodov, im tam šupnite a iba odsypem proste. Zvyčajne sa to pohybuje. Áno, křížalky, dáte im do myštičky a pekne jesť, požuť. Plod rakitníku má vo vnútri drobné semienka, ktoré majú výrazné protirakovinové, tzv. Karcerostatické účinky. Musia sa pohrísť, preto hovorím. Rozkúsať, ahoj. Rozkúsať na drobno. Zabijete C-čko. Tou vriacou vodou nezabijete všetko C-čko. Napríklad ďaleko horšie na vitamín C pôsobí kov a pôsobí kyslík. Ale keď to zjete, oni to zvládnu, aké máte staré deti? Já mám teda 2letou dcerku, v roce a půl mě jedla vlastské ořechy. Ale nejí maso třeba pro změnu, to jí vadí, to strčí do... Tak jim nedávajte toho veľa, dajte im radšej 3 plody z každého, z čo som vymenoval, nech to zjedia. A to máte viacej živín, tam zostane zachovaných, ako už aj z toho finančného hľadiska, ako keď to zalejete vriacou vodou a dáte im vypiť len ten nálev. To im dávajte bylinky. Ale toto je škoda, pretože oni obsahujú naozaj veľmi veľa C-čka a to by sa likvidovalo zbytočne. Ale samozrejme, dá sa robiť aj nálev, aj sa robí rakitníkové plody, máte čaj s rakitníkom, zase máte ho tam 3%, ale robí sa to. Môžete si ho zaliať v tých ovocných zmesiach, častokrát býva aj rakitník prihodený zo 10 plodov vám tam dajú do sáčku. Ale je to škoda. Keď si to zalejete viacou vodou. Ja osobne by som to proste aj deťom, aj sebe dával konzumovať, lebo z finančného hľadiska je to určite lepšie aj z toho zdravotného. Tak. Ešte sa to tam denodenne? Nebo každý deň? Každý deň. Toho nie je veľa. Niekedy človek nestíha. Ja sa im to snažím dávať každý deň a teraz úplne proste pár dní už nedostali. Ja sa chcem spýtať, když je to tak kyselé, nemôže to poškodiť sklobinu, nebo nejaké máš skúsenosť, ne? Nie. Tak po kyselém sa hlavne nemá bezprostredne čistiť zuby, inak to nemá byť na sklobinu. Nie, Peti. On ako... Když se jí jabko, takže by se potom radši ty zuby neměly čistit. Když to dají odpoledne, dostane odpolední sváček, který sváčím do ruky, orechy. Pozri, z tých plodov, čo som vymenoval, kyselé sú len 2, rakitník a břišťal. Napríklad ten sušený černý rybís chutí sladko. Aronie je hořká příšerná. Aronie je chutí ako kozí bobky. Taká trpká, hořká a tak sucho chutí tá aronie. Ale oni to zjedia.
tak im nedávaj veľa. Proste daj im 5 plodov z každého a je to. Určite sa nemusíš báť. Nože čo? Děcka tohle nikdy nesmíte jet. Tak to vám poviem. Keď vám potom dieťa bude jesť antibiotika, tak to sklovinu ničí ďaleko viac ako toto. Určite by som sa toho nebal. Tak, to som odbočil, to som sa vrátil teda k tým bylinám, ktoré dávajte v prevencii, aby boli zdravé, aby vám vôbec neochoreli. Popri tých jablkách, kysanom zeli, tom kšene, samozrejme česnek není aromatický vábna látka, ale patrí medzi popredné antibiotika prírodné. Česnek zabíja stafylokoky, má výborné protibakteriálne účinky a ak vám to deti jedia, čerstvý česnek, tak proste na večeru kľudne im môžete trošku dať, buď nastrúhať alebo im nakrájať. Dajú sa kupovať aj česnekové tobolky. Stretli ste sa už s tým. Ja ich využívam, ich mám kúpené a deťom, keď sú choré, keď sú nachladnuté, majú proste nejakú výrozku, tak im to dávam terapeuticky. To znamená, normálne pekne ráno raňajka šupne česnekovú tobolku, zapije, okrem tých iných látok, čo som hovoril, echinaceí a tak ďalej, dostane česnekovú tobolku pekne. Kým boli malí, tak to rozhryzli, potom im príšerne páchlo z úst. A keď už sú starší, tak to normálne pekne prehltnú a zapijú. A teda zapijú proste a tým prehltnú. A je to dobré. Pretože cesnák pomáha terapeuticky sa z výroz a z týchto vecí dostať. Zázvor je veľmi liečivý, to pravdepodobne všetci viete. Dá sa, konzumujte ho s medom napríklad, že si ho jednoducho nakrájate na kocočky alebo nastrúhate a zalejete medom a môžete si ho dávať, vydrží vám v chladničke 3 týždne a môžete si ho zalievať akože normálne za horúca, že si proste nakrájate zázvor do šálky, zalejete vriacou vodou a potom vypijete. Ak máte guráž, tak môžete zjesť aj ten tuhý zázvor k tomu, zjesť, skonzumovať. Ja osobne, keďže som lenivý a nechce sa mi špeciálne si variť zázvorový čaj, tak to robím tak, že si proste odkrojím kus zázvoru, zhruba ten plátok má pol milimetra, alebo milimeter, 2, nie pol, milimeter 2 proste, a nakrájam si ho do normálneho čaju, ktorý už je hotový a jak to popíjam, tak popri tom proste prežvikujem, čo mi behne do úst, tak to si aj skonzumujem. Samozrejme je to pálivé, ale keď ste dospeli a nevadí vám to, tak je to bezproblémová. Nejedzte ho veľa. Rovnako ako pri chrene má silné účinky a môže vám v žalúdku narobiť paseku, pokiaľ by ste ho skonzumovali moc. Ale to budete cítiť. Proste. Nebojte sa, že vás to páli, to vám dezinfikuje. To vás lieči. Zabíja to patogény. Takže to je v poriadku, že páli. Pálivé je dobré. Teraz. Zázvor samozrejme používajte aj v prevencii a aj keď už ste nemocní, môžete zázvor. Pokiaľ máte vysoké teploty, tak zázvor nepoužívajte, pretože ho vnútorne značne zahrieva. Ale keď vám už teploty klesnú, kľudne proste na 37,5 a cítite, tak zázvor si už dávajte, pretože on vám pomôže zlikvidovať chrípku a iné vírózy. Ďalšiu bylinu, ktorú si určite poznačte, je tea tree. Čajovník, je to austrálsky čajovník.
v našich zemepisných šírkach sa predáva tea tree olej. Kupujte si vždy len prírodný. Nikdy nech to nie je syntetické. Pretože syntetické sú určené iba do aromalám a nie na telo, na mazanie, na inhalovanie a na konzumáciu. Tea tree olej patrí medzi najsilnejšie prírodné antibiotiká, opäť, hubí aj víry, hubí aj plesne. Je to výborné antiseptikum, dezinfekčný prostriedok, ktorý vám telu pomáha. Ja ho používam aj vnútorne. Keď si kúpite tea tree, tak vzadu máte napísané vnitřne neužívať. Pretože tea tree olej, ako aj iné byliny, je toxický. Vo veľkých dávkach. Keď vy ste si dali plnú čajovú lyžičku tea tree oleja, tak s najväčšou pravdepodobnosťou by ste zomreli, by ste skolabovali. Je toxický, ale v malých dávkach, malé dávky sú, keď ste nemocní, tak 2 kvapky 3 až 4 krát denne. Dáte si lyžičku medu, na to si kvapnete 2 kvapky, šup do úst, prehltnete, zapijete čajíkom. Vybavené. O dospelých teraz hovorím. K deťom, deti potom môžeme spomenúť. Jiří Janča a Pepa Centrich, dvaja veľmi známi českí bylinári, v jednej štúdii, ktorú som čítal, odporúčajú vyššie dávkovanie. Hovoria, že 3 až 5 kvapiek 3 krát denne. Čo je v podstate, keď si vezmete to maximum, tak tam vlastne vychádza 15 kvapiek. Ja osobne by som toľko nedával. Iný bylinár, významný Sebastian Kneipp, nemecký, hovoril takú zásadu, že všeho s mírou a dobrého pomálu. Neznamená to, že keď si byliny nasekáte do seba, tak tým rýchlejšie vyzdraviete. To neplatí. Treba s mierou a vytrvalo. Byliny liečia, ale je potrebný byť vytrvalý. K tomu tea tree. Kľudne si ho vnútorne ako dospelí môžete dávkovať, ako som povedal. 2 kvapky 3 až 4 krát denne, keď ste nemocní. Keď si to budete dávať, dajme tomu 4-5 dní, v pohode. Potom vyzdraviete a už si to nebudete dávkovať. Keď niečo na vás lezie, začínate sa cítiť schvátení a cítite proste, že nejaká výrozka na vás lezie, tak si kľudne hneď môžete 2 kvapky tea tree dať proste na večer zase. Sťahuje teplotu a pôsobí vo vašom tele proste hubí tú chorobu. Pomáha po všetkých stránkach, dokonca ak máte bradavice a vnútorne ho užívate takýmto spôsobom, ako som teraz hovoril, že 6 kvapiek proste denne, že si to rozložíte po tie 2 a brali by ste to týždeň, tak vám to zlikviduje bradavice. Pretože on vám to vnútorné prostredie odvíruje. To je taký antivírus, ale nie počítačový. Tea tree je výborný aj na preplachy nosu. A to nasledujúcim spôsobom. Pokiaľ vám ešte k dávkovaniu detí. Ja z tea tree olej dám aj dieťaťu, pokiaľ, dajme tomu, dám 1 kvapku, že dajme tomu 2-krát denne. Dieťaťu, ktoré má 5 rokov a viac. 1 kvapku 2-krát denne. Ale dal by som to, že 2 dní a potom finito. To je vnútorné dávkovanie pre deti. Menej než 5-ročným, ja som to dával, moja žena s tým nebola veľmi spokojná, keď som tea tree dával proste minulý rok. Ja myslím, že im to nejako neuškodilo. Vezmete si čajík s medíkom, proste dajme tomu viac než pol deci, alebo pol deci čajíku s medíkom, do toho dáte 1 kvapku tea tree. A tomu dieťaťu to dávate počas dňa popíjať, tak on vlastne de facto tú 1 kvapku vypije počas dňa. Sa vôbec nemusíte báť. To
teraz budem hovoriť o tom preplachu nosa, tomu zatečí aj pri preplachu nosa toľko. To sa nemusíte báť, v pohode. Keď vy alebo dieťa, to je jedno, začnete mať rýmu, od prvých príznakov rýmy, tak určite urobte nasledujúcu vec. Do decového pohára si odlejte vincentku, klasickú vincentku kúpenú v obchode. Nekupujte tie vincentkové spreje. Oni sú síce akože dobré, ale sú šialene drahé. Malý sprej za 80 korún. Kúpte si jednu koľko je to, 7 decov, sedmička vincentky za 17 korún a alebo 20. Tak 20. Áno, ona už takto zdražila. Tak 25. Kúpite si, držíte si ju v chlade, aj keď si ju otvoríte. Ju nemusíte skonzumovať. Odlejete si deci do pohárika a toto je dôležitá vec. Necháte si ten pohárik stáť 24 hodín alebo aj viac. Miešate lyžičkou popri tom. Je dôležité, aby bola vybublaná, pretože tie bublinky štípú na nose. A deti potom vám to budú odmietať. Nebudú to chcieť. Musí byť vybublaná. Nechajte si kľudne aj 2 dní ju stáť. Po tých 2 dňoch si to zlejete do flaštičky tmavej. Najlepšie od nejakých tých sirupov, čo máte z Totaly, Hedelixy. Proste do toho si to zlejete, deci vincentky. A kvapnete do toho 2 alebo 3 kvapky tea tree oleja. Pohorkáte a lektvar máte hotový. Aplikujete to tak, že naberiete do injekčnej striekačky a dieťaťu vyfúkate nos, zakloní hlavičku. Prosím? Vysmrkať. Aby mal vysmrká, streknete do každej dierky trošku. Zhruba 1 dielík, keď sa vám 2 podarí, nič sa nedeje. Jeho to nebude štípať, pretože tie bublinky štípu. Inak toto, čo vám hovorím, neštípe. A on bude cítiť samozrejme ten tea tree, silnú, výraznú tea tree arómu. Možno, že vám povie, že jemu to je nepríjemné a tak, ale nemusíte používať žiadne pinosoly, žiadne chemické, ja neviem ani názvy tých kaďakých sprejov a všetkého, ktoré sa predávajú a sú drahé. Toto, pokiaľ nevyminiete, tak vám vydrží kľudne, že aj mesiac a pol, 2 mesiace. Samozrejme, keď to dieťaťu prepláchnete, potom jemu to zatečie pekne. Prepláchnete vlastne celý ten nosohltan, jemu to zatečie až do krku, to je v poriadku, tak to má byť. A potom mu môžete dať zase vysmrkať. Aby pre ten pocit, on sa vysmrká a týmto väčšinou každú rýmu vyliečite. Väčšinou. Pokiaľ, samozrejme, potom umýte, ak máte viacero detí a idete aj im, tak si umýte tú striekačku, ten vršok a keď si idete naberať, tak tiež, aby ste si tam nenanosili proste patogény. Ale inak to môžete používať, keď už vám to stojí mesiac a pol, tak to môžete vylieť a dať zase. Máte lacný, totálne lacný, zadarmo, proste výborný sprej do nosa, ktorý 90% rým vylieči a zlikviduje. Pokiaľ sa vám rýma napriek tomu nedarí vyliečiť, napriek týmto preplachom, tak odporúčam výbornú bylinkovú zmes. Napíšte si majoránka, tymián, šalvie, majoránka, tymián, šalvie. Dáte si kľudne deci vody, dáte si tam tých byliniek hodne. Nemusíte, že malú čajovú lyžičku. Kľudne z každej veľkú čajovú lyžicu.
do tej deci. Privediete to do varu, odstavíte, necháte 15 minút luhovať, scedíte a pridáte si do toho sol. Musíte do toho pridať sol, pretože inak by to štípalo v nose. Voda v nose štípe, viete, keď sa vám naberie čistá voda do nosa, štípe. Ak tam pridáte sol, tak to neštípe. Prosím? Koľko asi? Přiměřeně. Dáte si na špičku lyžičky, pomiešate, ochutnáte, kľudne, myslím, ústami, aby to bolo príjemne slané. Ako slzy. Jedna čajová lžička na půl litru vody. Na litr vody se dávají 2 čajové lžičky. No to tak lžička, nebo prostě tak na té deci. Bych řekla, že to tak... Na deci vody dáte si na špičku kulatého nože. Proste to odhadnete. Mám skúsenosť hovorí, empirická skúsenosť hovorí, že keď dáte tej soli trošku viac, nevadí. Keď jej dáte menej, tak proste štípe v nose. Znamená, nebojte sa, kľudne tej soli dajte, ale zase tak, aby ste to neprehnali. Týmto roztokom potom rovnakým spôsobom do striekačky, rovnakým spôsobom natiahnete a dieťaťu rovnako preplachujete nos. Výborné na rýmy, výborné. Jak to přesně bylo? Povařit? Přivést k varu nebo povařit? Priviesť k varu, ak sa vám to minútu bude variť, nič sa nedeje. Ak to príde iba k varu, proste vy odstavíte, alebo si to zalejete vriacou vodou z rýchlovárnej kanvice, necháte stáť 15-20 minút, scedíte a je to. Sol pridáte a je to. Pre dospelých jedincov, aj takto, ešte pre detí na rýmu, to vám musím spomenúť, pretože to je totálne osvedčený. Propolisová mastička. Pozor, nie všetci ľudia znášajú propolis. Niektorí ľudia, propolis je silný alergén. Je to produkt od včeličiek, je to tmel včely, ktorým oni zabezpečujú proti všetkým škodcom svoje úle, včeličky. A ten propolis hubí baktérie, plesne, vírusy. Vyrábajú sa z neho tinktúry, vyrábajú sa z neho maste. Pokiaľ si nie ste istí, že či vaše dieťa znáša propolis, tak vezmete propolisovú tinktúru, klapnete mu na vnútornú stranu ruky a necháte pôsobiť. Ak mu to zčervená, tak mu nemôžete ho aplikovať. Ak mu to nezčervená, tak v pohode. Propolisové mastičky sú rôzne, preto, a väčšina z nich obsahuje toho propolisu strašne málo. Preto vám odporúčam propolisovú mastičku od firmy Pleva. Je maličká, je výrazne drahšia než tie ostatné, ale je to skutočne veľmi vysoko kvalitná propolisová mastička, ktorú, keď vezmete na tyčinky, na čistenie ucha, tie tenké, nie tie hrubé, a dáte dieťaťu, aj keď má dutiny chytené, že má dutiny zapchaté, tak naberiete tú propolisovú mastičku, strčíte mu do nožteka, ako hlboko to ide, s citom, ako hlboko to ide, dve naraz, do jedného, do druhého nosa a necháte tam 10-15 minút strčené. A dítě při vás až po Jak velké dítě? Od malička, od 3 rokov. To už vidím od těka, jak si chodí. Prosím vás, zo začiatku ten prvý moment je nepríjemný. Keď už ho to tam má, tak už väčšinou toto dieťa zvládne. Čítajte pohádku, rozprávate zaujímavý príbeh, alebo proste niečo, čo proste... Vy ste tvorivé mamičky, to vám nemusím hovoriť. Buď pustíte nejakú rozprávku na DVDčku, buď sa mu venujete, držíte ho za ruku, venujete mu pozornosť. Pokiaľ nemá chytené dutiny, stačí to iba vyšimrať vnútri a je to... Dáváte, když to teče, nebo když máte nos ucpaný? Aj. No ale lepšie to, no ako hlavne proste, keď potrebuješ to pustiť, že? No takže když je to ucpané, prostě někdy je to... Pozrite. A v oboch prípadoch tú propolisovú mastičku, keď mu tam dáte a vyšimrete, a aj zvonka môžete natrieť. Toto proste dutiny, nos mu natriete, tak mu to tú nádchu zlikviduje.
Ešte v tých začiatkoch na tých aroma, ale pokiaľ má to ucpané, tak je lepšie to strčenie a nechanie tam, pretože ono mu to uvoľní, proste ono mu to uvoľňuje, tie dýchacie cesty. Ešte na podporu nohy do toho. Na podporu pchatého nosa, nohy do borovicového odvaru, alebo nakvapkáte si olejčeky, borovicový, eukalyptový, kľudne aj ten tea tree, ktorý som spomínal. Eukalyptový vám ešte spomeniem. Tak nakvapkáte nohy do horúcej vody. Presne tak. No, pre dospelých ľudí, ak rýma je veľmi silná, neviete sa jej nejako zbaviť, pre dospelých ľudí mám špecialitku, ktorú som si sám vymyslel. Je to iba pre silné nátury. Mega sušený česnek, prášok. Najlepšie, keď je v bio kvalite. Mám odskúšané, že ten fakt lepšie pôsobí. Vezmete si slámku a do jednej, do druhej šňupnete. Väčšinou, ak to dobre šňupnete, tak vám to postupne prejde a vdychujete to. Jak to už máte šňupnuté, kokain ste asi nešňupali, že? Tak nemáte z tých skúseností. Vdychujete, jak to vidíte v tých amerických filmoch, že už keď už to má v tele, tak ešte robí toto, aby mu to dobre zašlo dnu, tak väčšinou sa vám to dostane až do toho krku. A to je dobré, lebo vám to všetko proste dostane sa tam. Budete kýchať jak čert, zo nejakých 8 kýchnutí alebo 10. Výborná vec, iba pre dospelých. Deťom to neaplikujte. A ako si trúfate, toto, čo som vám vymenoval, ten tea tree s Vincentkou, ten bylinný odvar a ten propolis vám pomôže. Na 99% vám pomôže na rýmu. Toto iba pre silné nátury. Ale musel som vám to povedať, lebo je to špecialitka, ktorú mám rád. Áno. Propolisovú tinktúru si urobíte tak, že si ho musíte nadrobiť. Ale pomierne si. No, on sa ťažko spracúva. Aký máš propolis? Takú hrčku alebo... Nie, ja mám práve takový nadrobený. Už nadrobený. Tak si ho dáš do flaštičky a zhruba 1/4 propolisu zaleješ minimálne 50% liehom, môže byť slivovica, rožovka. Takže 1:4. 1/4. Štvrtina propolisu doleješ proste. Necháš kľudne aj 3 týždne, každý deň pretrepať, potom predsediť cez punčochu. A tá tinktúra sa robí ťažko, on je strašne mazlavý a robí ti, všetko ti zasviní. Ťažko s to potom jarkou musíš... Tak tú lahvičku čo vyhodím, že? No, ale je samozrejme liečivá a dobrá. Už je dosť hodín, už ja som ani neplánoval toľko kecať, ale som si uvedomil, že som vám ešte mnoho bylín nespomenul. Určite si zapíšte eukalyptus. Je to bylina blahovičník. Blahovičník u nás známy pod latinským pojmom eukalyptus. Takisto sa z neho robí olej, esencia, opäť zdôrazňujem, prírodná. Musíte tam mať napísané prírodní esence. Väčšinou býva 100% prírodní esence, ale keď je aj napísané iba, že prírodní esence, tak to je, odporúčam firmy Grešík alebo Doktor Popov, Nobilistilia, takisto, ale tie sú už drahšie, ale tieto sú lacné a kvalitné. Doktor Popov, Dr. Popov a Grešík. Eukalyptus znižuje teplotu. Je to liek, ktorý je výborný na kašel, odhlieňuje, má protivírové účinky, aplikuje sa aj na zápaly priedušiek, na problémy s dýchacími cestami, môžete ho dávať aj inhalovať, alebo kvapkať keď chcete dávať kúpele pri rôznych týchto nemociach.
A môžete ho dávať aj deťom vnútorne. Opäť tie dávky nedávajte vysoké. Ale môžete o troštičku vyššie než pri tom tea tree oleji. Zase kvapnete do čajíku, dajme tomu deci čajíku s medíkom a kvapnete tam 1 alebo 2 kvapky a dáte mu to do poludnia vypiť. Si tam je ten metod, že inak tak ako zostane plávať na tom čaji a mohlo by to ona aj tak sa drží hlavne na povrchu. Nebo do toho medu, když to ale med, spôsob, áno. Ono, ako keď to dáte do čajíku s medom a pomiešate si to, tak proste ono sa ten olejček tam ako rozptýli. A nemusíte, nech to nepije naraz. Vy to kľudne proste mu dajte vypiť, že dá si 2 glgy, o hodinu 2 glgy, o ďalšiu hodinu 2 glgy. Aby dajme tomu, aby proste hltý. Krásne slovenské slovo glgy. Loky. No, teraz len v rýchlosti, skôr než skončím, lebo by sa dalo veľmi dlho rozprávať a tie recepty rôzne. Napíšte si byliny, lišajník islandský, lišejník po česky, lišejník islandský. Je to bylina veľmi silne antibiotická, je prezývaná prírodný penicilín, pretože má podobné účinky ako penicilín a aj chuť, to znamená, deťom nebude chutiť, pretože je horšký po česky, keď ho proste urobíte nálev, tak chutí horško. A keď mu to osladíte medíkom alebo ho dávate do zmesi s inými bylinami, tak je dobrý. Pokiaľ má dieťa kašel, tak dávajte tie dávky vyššie. Nestačí urobiť iba bežný čajík na pitie. To si veľa ľudí myslí, že urobil som proste dceři, udelal som čaj, no byl tam, proste měl tam ty byliny, ktoré má mít, byl tam tymián, mateří douška, přeslička, jitrocel, no ale proste stejne je pořád nemocný. Vy musíte, pokiaľ máte choré dieťa, nemocné dieťa, tak musíte tie byliny dať o mnoho väčšom množstve. Čo to je o mnoho väčšie množstvo? Do deci vody alebo do deci a pol vody dáte, ja dám kľudne 8-10 bylín, dám tam taká proste zmes na tieto vyrozky, na chladové, tak určite tam nesmie chýbať tymián, nesmie tam chýbať lišajník islandský, přeslička, pretože to je takisto bylina, ktorá výrazne podporuje biele krvinky. Nesmie tam chýbať šalvie. Šalviej, je to bylina, ktorá je výborná. Je na rôzne záněty v uši, v očiach. Prosím? Áno. Nesmie tam chýbať, alebo zvyčajne tam dávam aj fenikl, semeno, drcené. Je lepšie, keď je drcené. Anís, jitrocel, plícník, izop. Každé lžičku. Ja vám teraz nadiktujem tých bylín viac. Píšte si všetky, čo vám hovorím. Izop, tužebník, ten som už spomínal, tužebník. Áno. Lajkožice, kožen. To je takisto bylina výborná na chrípku a na virózy spolu s echinacéom. Lajkožice, echinacea. Ešte vám tam poviem, čo tam určite pasuje do tejto kategórie bylín. Mateří douška samozrejme, lípa, květ bezu, a môžete aj majoránku.
niekedy ju dávam, niekedy nie, podľa toho, či je tam skôr nachladnutie, alebo ak je tam teplota, tak ju nedávam, dávam iné, ak je tam kašel, tak ju tiež nezvyknem dávať. Na nachladnutie ju zvyknem dávať, na kašel dávam iné byliny, slez, ešte môžete tam si pridať slez. Na kašel, ne? Aj. Uvoľňuje to majú ránko. Myslela, že to je práve. Ako ona je dobrá, ona uvoľňuje křeče toho hrubého svalstva, má účinky uvoľňujúce, že by priamo odhlieňovala, to neviem, ale má aj dezinfekčné účinky. Je dobrá samozrejme na žalúdok, na bolesti brucha, ženám pri menštruácii. Ja vám teraz nehovorím, aké rôzne tie bylinky majú všetky možné účinky. Ja teraz sa sústreďujem na to nachlazení, chrípky, virózy, hej? Pretože oni majú tú škálu účinkov majú širšiu. A teraz tieto byliny, čo som vám vymenoval, tieto byliny, proste keď vám dieťa prechladne, má kašel, tak ktoré máte k dispozícii, vyberiete si z nich nejakých 8 bylín a urobíte si to, čo som vám hovoril, do deci vody, proste z každej tejto byliny dáte přiměřeně. Niektorej dám viac, napríklad ten lišajník islandský, tymián, tuževník, šalviej, tie dám viac a proste, ale nitrocelu dávam hodne. Proste to už si každá z vás tú svoju alchýmiu nájde. Viete, tým, že budete trošku experimentovať, nič nepokazíte, pretože tieto byliny v normálnych množstvách sú neškodné. Máte tu aj byliny medzi týmito, ktoré som vymenoval, ktoré sa nesmú piť dlhodobo a vo veľkom množstve. Konkrétne šalviej obsahuje jedovatý tujol. Tymián obsahuje jedovatý tymeol. Přeslička nemôže sa takisto dlhodobo vo veľkom množstve. Ale toto sú terapeutické byliny. Proste vy ich používate vtedy, keď vám dieťa ochorie. Niektoré z nich sú aj na bežné pitie. Nitrocel, lípa, kviet bezu. Sú na bežné pitie. Ale nič sa nestane, keď proste tú přesličku šupnete dvakrát za týždeň, alebo aj trikrát za týždeň aj do čaju, ktorý si pripravujete. Tam jej nedávate moc, tam jej dávate menej, keď si robíte čaj na bežné pitie. Ale proste terapeuticky, keď vám to dieťa ochorie, urobíte si tento lektvar, ako som povedal, deci vody, dáte si tam zhruba 8 alebo 10 z týchto bylín, privediete do varu, buď povaríte minútku, alebo nie, to je jedno. Niekedy proste urobím odvar, niekedy iba urobím nálev, necháte si to vyluhovať. Kedy robíme odvar? Keď prevládajú byliny, semená a kořen. Vtedy robíme skôr odvar. Aby sa vám tie látky, alebo kúra, tam si dávate vrbovú kúru, alebo si tam dáte bylinu, to si tiež si ju môžete napísať. Eleuterokok, napíšte si, sibírský ženšen neboli eleuterokok. Tiež bylina, ktorá veľmi podporuje imunitu a používa sa proste na všetky možné nemoci, tak keď si tam proste dávate tieto byliny, tak to aj povaríte a kľudne si môžete to urobiť tak, že najskôr si dáte lékožicu, echinaceu, eleuterokok a ešte neviem čo, to si privediete do varu, povaríte 2-3 minútky, vypnete a potom tam dáte tie byliny, čo sú iba ňať a kviet. Tie si potom prihodíte, necháte to 15 minút muhovať, scedíte, osladíte riadne medom, aby vám toto dieťa pilo. Pretože sú tam byliny, ktoré majú výrazne horšie chute, niektoré z nich, tak aby to dieťa pilo. A dávate potom, ja mám štamprlu na to, proste odlejem do štamprly, tu máš, toto musíš vypiť, dieťa vypije štamprlu, keď mu dáte ten veľký pohár, tak ono proste z toho buď si odchlipne menej, aby ste videli, ako vám to popíja, aby to osýpalo. Dáte do štamprly, dáte, dieťa pekne vypije, a aby to počas toho dňa vypilo. Jedno dieťa, to, čo som vám povedal. Takže by to třeba můžu, když by to dítě odmítalo to nalžička, což by bylo lepší k menší množství, tak můžu to dát i do toho čaje. To, co si připraví z toho jednoho deci. Zriediť do čaju iného? Môžete, len potom tam bude musieť toho vypiť vlastne to celé, aby tú dávku dostalo. To je na ten den, jo? Poviem vám, keď... To není problém, ale když čekám po druhé, nevím, co to bude, že tak... Pozrite,
vidíte, ak z týchto bylín výrazne horškú chuť má ten lišejník islandský. To znamená, ak ten dáte málo, alebo ho nedáte vôbec, že je iba nachladnuté to dieťa, tak ten lišajník tam nepotrebuje. Ak má kašel, hlienovitý a chcete proste, ani vtedy ho nemusíte dávať, ale keď ho pridáte, je dobré. Ak vám bude robiť problém, že tá horšká chuť lišajníku mu spôsobuje to, že to nebude piť, tak ho tam radšej nedajte. Naše decká, kľudne napríklad ten anís a fenikol, ktorý som spomínal, drtený, ja im vezmem na lyžičku, trochu proste na štičku kulatého nože, šupnem do pusy. Oni to pekne požujú a zjedia. A potom ho už, dajme tomu, nemusím dávať tam. 3-krát denne, šup. Diviznu si napíšte, takisto dôležitá bylina. Divizna. No. Poslednú bylinu vám spomeniem a tým už to fakt ukončím. Lichožežišnice viečí. Lichožežišnice, slovensky sa volá kapucínka. Lichožežišnice viečí. Je to častokrát, ak niektorí z vás máte domy a záhony okolo domov, tak ju častokrát pestujete. Pretože ona sa pestuje ako okrasná bylinka, ako okrasná rastlinka, ani neviete, že ju máte. Lichožežišnice. Ona, kebyže vám ju ukážem, tak by ste vedeli, aby ste povedali, áno. Má oranžové, žluté kviety, oranžové, žluté, niekedy do červená. Konzumuje sa normálne celá. Kviety, stonky, listy. Chytíte, otrhnete, môžete si urobiť šalát alebo s chlebom, alebo aj čistú, normálne zjesť čistú. Má pikantnú chuť štiplavú, podobnú ako žeťkev. Ale taká žeťkev, aké boli, keď som bol malý, teraz už tie žeťkvy, reďkovky, prechemizované už nemajú tú pikantnú chuť. Nemajú už vôbec, už to chutí jak kedlúbna. A jak to žežicha, je vlastne to... Ja som si to teda vypistovala, ale ja som to Áno. Aj žežicha má podobnú. Ale táto má takú výraznejšiu. A cez zimu, keďže lichožežišnice je výborná na zápaly močových cest a výborná na zápaly dýchacích cest, patrí medzi výborné antibiotika prírodné, tak cez zimu nemáte ju čerstvú, ale dajú sa kúpiť semienka tejto lichožežišnice, ktoré sú obalené takou jednou skožápkou. Tá skožápka z nich ide veľmi ťažko dolu. Až tento rok som si vymyslel fintu, ja som to vždycky zoškrapkával dole a preto ma to nebavilo zoškrapkávať a dávať to aj sebe, aj deťom, tak som tento rok si vymyslel fintu, že si tie semienka hodím do vodičky, proste dáte si do pohára vodu, šupnete tam zopäť semienok, za 3 minútky si ich vyberiete a tá skožápka je mekučka a ide pekne dole nožikom. Nie, do studené. A už máte to samotné semienko, ono je menšie než hrášok. A toto dávate deťom aj sebe rozžvíkať a zjesť. Samozrejme, staršie deti budú hovoriť, že to štiplavo chutí, poviete, im nevadí. Ale ja už som to dával aj našej malej Klárke, ktorá len teraz v lednu mala 3 roky. A dával som jej to tak, že som to v moždíři, to semienko podrvil, dal som na lyžicu med a tú lichožežišnicu som jej tam dal som jej to do pusínky a ona to zjedla proste. Potom povedala, že ocko to štípe, a ja, že nevadí, Klárka to liečí, to je dobré. A zjedla to a nemala s tým problém. Aj potom na ďalší krát, aj na ďalší, nemala k tomu žiadny odpor. No, a touto krásnou bylinkou by som to ako ukončil. A ešte tie místa teda. No, jasne, teraz môžeme ešte pokecať. Už teraz, za 3 týždne začína bylinkárska sezóna. Kúpte si herbáre, aby ste ich vedeli spoznávať. Máš nejaký oblíbený ten herbár, ja som
som nenašiel herbár doposiaľ, ktorý by ma uspokojil. Ja taky ne právě. Bylín je veľmi veľa druhov. A keď sa do toho zažeriete, tak chcete poznať každú. Každú chcete vedieť, o každej niečo, chcete vedieť, ako sa volá. A samozrejme je veľmi veľa druhov bylín, ktoré nemajú liečebné účinky, alebo nemajú ich tak výrazné, aby sa zbierali a používali. Ale na druhej strane je aj veľa, ktoré majú. Herbár, nejaký si musíte nájsť. Za 3 týždne začne zo zeme klíčiť a rásť medviedí česnek. Výborný, liečivý, hneď vám začne po tejto dlhej zime výborný detoxikant, bude vás krásne čistiť, bude vám vašu črevnú flóru liečiť a bude vám dodávať tie cenné minerály a vitamíny, od ktorých sme teraz odmineralizovaní za tú zimu a zbavení vitamínov, tak nám ich začne dodávať. Obsahuje aj chlorofil, dôležitú látku, ktorú telo potrebuje. Medviedí česnek rastie v Mikulčici. Prídete do Mikulčic na vykopávky a máte tam plný les medviedího česneku. Zároveň v Mikulčicích nájdete aj iné cenné byliny. Šesličku, ale tu až neskôr, tu až v dubnu začne. Plícník tam nájdete, fialky. Fialky sa zbierajú ako kvety, tak aj listy. Kvety obsahujú veľa saponínov a majú odhlieňovacie účinky, sú dobré na kašel. Listy obsahujú veľa železa, takže sa dávajú do šalátov. Môžete ich konzumovať, listy fialek v šalátoch. Ale kľudne aj kvety. Ja otrhnem kvietok a kľudne ho zjem. Začne pučiť bříza a lípa, môžete si zbierať pupenie z lípy a z břízy, robiť si z toho čajíky. Samozrejme petrklíč, prvá z bylín, ktoré popri... Petrklíč v malom množstve je dobrý. Ako kviet, jedovatý je aj podbel, a na podbiel by som bol viac opatrnejší než petrklíč, určite. Podbiel má totižto karcinogénne účinky, on obsahuje alkaloid jeden, ktorý neviem teraz presne ako sa volá, a ten spôsobuje, v listoch není veľmi obsiahnutý podbielový, ale v kviete je hodne. Podbiel je dobrý na kašel, ja som vám ho nemenoval, môžete si ho zapísať, nesmie sa dávať vo veľkom množstve. V malom množstve a deťom veľmi poskromnú. Ja ho dám, občas hodím podbiel, proste akože do tej zmesi, čo som vám... Také je neškodný. A ten se sbírat nesmí, protože je chráněný. No, ja zbieram kvietky petrklíču a ako normálne petrklíč sa nepije na bežné pitie, iba terapeuticky, vysušíš si ho a potom cez zimu vôbec sa nemusíš báť. To sú byliny, ktoré teraz za chvíľočku budú k dispozícii. Plícník, fialky, petrklíč, medviedí česnek. Za nimi potom začne zbiehovec, křeslička. Toto všetko v Mikulčicích nájdete. Mladý žebříček začne vyrastať. Môžete si byliny, nemusíte konzumovať len ako čaje, môžete si z nich robiť šaláty. Bylina, ktorá je na pitie, je aj na priamu konzumáciu. Keď si otrhnete, budete si zbierať pampelišku cez leto, líst pampelišky a môžete si ho s chlebíkom dávať, je výborný na játra, čistí krv, prosím, na všechno. Pre diabetikov je výborná, pretože zráža cukor v krvi a celkovo má pozitívne účinky. Pokiaľ iné byliny dajú sa u jezu samozrejme takisto zbierať, hľadajte lokality, kde ľudia nechodia venčiť psov. Na to pozor. Na to pozor. Máš něco na šipky? Šipky... Tady snad nerastou šípky kolem Hodonína. Máš nějaké místo? My musíme dohovorami jezdit trošku na šípky. Šípky v okolí, ako kolem Hodonína kolem Hodonína. Hladnické rodině jsme nejspíš.
si ich nazbieram, ale tu v okolí Hodonína nechodím našiť. Pri Břeclavi, alebo tam proste chodíme na jednom, tam čo aj na Rakitník, tak aj šípky sú tam, pelínek tam rastie. Na Mlínku sa chodí na zeleň. Na Mlínky určite, Radejov. Všade, kde je čistá príroda, čo najlepšie najďalej od frekventovaných ciest a dávajte si pozor pri poliach. Nezbierajte byliny blízko polí, pretože ako to oni hnoja a tými chemikáliami postrekujú, tak nezbierajte bylinky, ktoré sú... Ja som mal jedno miesto přesličky u jezu, ktorá je ale blízko pola. Tak to proste som si povedal, že tamto zbierať nebudem. Potom som u jezu našiel aj iné miesto, kde bola přeslička. Ale potom som našiel v Mikulčicích. Tam jej hodne rastie. Tak už ju zbieram iba tam. Áno, tam proste pri tom lese, tak, tam pri tých, jak je ten val, keď sú tam tie vykopávky, ak tam idete, tak jak rastie a ešte vám to nepokosia, tak přeslička tam hodne rastie. Hodně. Je nějaká bylinka, která se vloženě neslučuje s těhotenstvím, nebo není? Je hodně byliniek, ktoré v tehotenstve sa nedoporučujú ani pri kojení. Pretože... To sme dneska zmínili. Áno, z tých, čo sme dneska zmiňovali, tak určite šalvie není vhodná v tehotenství. Přeslička takisto sa nezvykne piť v tehotenstve. Byliny, ktoré sú výrazné, majú výrazné štiplavé alebo horšké chute, nie sú vhodné v tehotenstve. To znamená, ani tá lichožežišnica nie je vhodná, lišejník islandský nie je vhodný v tehotenstve a pri kojení. Čo pijete, to ide do mlieka a potom tomu miminečku by to mlieko nechutilo. Nie, že by mu to škodilo, ale by mu to nechutilo a odmietalo by. Tužebník takisto nie je vhodný v tehotenstve. Ani vrbová kôra, pretože obsahuje saliciláty, čo som spomínal, tú kyselinu salicilovou. Třezalka v malom množstve je neviem o tom, že by nebola třezalka. Třezalka není vhodná v letnom období, pretože ona spôsobuje precitlivosť kože na slnko. Ale v tehotenstve třezalka, že by sa nesmela piť, moja žena hovorí, že sa nesmie, tak asi to v malom množstve, neviem. Čo sme ešte spomínali? Samozrejme, ten tea tree olej, tie esenciálne oleje, tak v tehotenstve by som to radšej neaplikoval ani pri kojení. Tie tea tree olej, eukalyptus, čo som spomínal, že si vnútorne dávať. Jako vnitřne, ne? Vnitřne. Tak to by som neaplikoval radšej pri tehotenstve. Do aromalampy to je iné, to není vnútorná aplikácia, myslím, že si rozumieme, ako keď si to dáte do aromalampy a inhalujete, to je niečo iné. Ale vnitřne myslím nakvapkať, nameť a konzumovať. Myslím, že bazálka není vhodná, že? Bazálka sa tradovalo a traduje, že nie je vhodná v tehotenstve ani pri kojení, ale napríklad bylinář Pepa Centrich popisuje, ako jeho žena bazálkový čaj pila aj v tehotenstve. Ja ho používam, ako koření. Korenie nevadí, to je malé množstvo. Po celú dobu som používala. Malé množstvo koření sa naozaj nemusíte báť bazálku. Áno, ako korenie. V pohode. Tak ja ďakujem takisto. Budeme se učit dýchat a cvičit. No? Správná meditace.
meditáciu nezabúdajte. Máš teda cvičení vlastně, že? Jo. Nechtěl jsem se Ahoj, ahoj. Já taky, já si ho tam nezapnu. Ale určitě jako. Podívám se, no, myslíme tak kolem 12 nebo 15. Bude pro vás ještě dopoledne nebo odpoledne? Takže ano. Dětka má dělá. Dobře, já ti napíšu.